Členovia Slovenského zväzu ochrancov prírody v Prievidzi sa pokúsili preniesť časť divej prírody aj do stredu okresného mesta. V areáli svojej centrály na nábreží svätého Metoda zrenovovali zarastený neudržiavaný dvor a obnovili vodný ekosystém. V stredu 15. októbra podvečer malú mokrať spolu s deťmi uviedli do života. Na začiatku tých prác, ktorých cieľom vlastne bol vznik jazierka, bolo odstránenie starej jazierkovej fólie, pretože to jazierko to už zhruba nejakých, a dovolím si tvrdiť, aj 15 rokov fungovalo. A práve preto, že máme taký nízky počet členov v Slovenskom zväze ochrancov prírody a krajiny, a nebolo až toľko tých pracovitých rúk, ktorí by ho udržovali vo funkčnom stave, brehové porasty nakoniec zarastli celú hladinu, takže sa nám, ako sa hovorí, v ekológii sa zazemnilo. A prestalo plniť svoju funkciu. Vodný ekosystém zanikol. V rámci grantového programu Šanca pre váš región získali členovia zväzu financie na jeho obnovu. Spolu s deťmi sa pustili do renovácie. Jazierko zväčšili, vymenili fóliu a ponad hladinu postavili novú drevenú lávku. Čo ste robili s kamarátmi? Sme vypúšťali morokov. A kam ste ich vypustili? Do jaziera. A aké živočichy v takomto jazierku žijú? Žaby a ešte možno nejaké ryby. Cieľom ochranárov je pritiahnuť sem verejnosť a hlavne deti zo škôl. Na takomto malom priestore im predstaviť fungovanie vodného ekosystému, porozprávať o živočíchoch, ktoré tu žijú a zoznámiť ich so vzácnymi chránenými tvormi. Vodné rastlinky by mali v prvom rade prilákať vodný hmyz, rôzny dravý hmyz, vášky, a postupne tento hmyz priláka hmyzožravé vtáctvo, takisto nám hmyz priláka obojživelníky, môže sa tu objaviť napríklad užovka, pretože v blízkosti máme rieku Handlovku, takže pevne veríme, že si tu nájde domov veľmi veľa druhov živočíchov. Samozrejme, v noci by to mali byť netopiere, pre ne chystáme napríklad vyvesiť priamo tu v areáli búdky. Za viac ako rok sa dvor ochranárov zmenil na nepoznanie. Po malej prednáške o vzácnych živočíchoch žijúcich v mokradiach sa všetci presunuli do domčeka, kde si pozreli prírodopisný film. Malí ekológovia sa v ňom zoznámili s pralesmi zadnej poľany. Ak vás činnosť Slovenského zväzu ochrancov prírody v Prievidzi zaujala, o ich ďalších aktivitách sa môžete dozvedieť z ich facebookovej stránky.